Dobrý deň, pokračujeme v ďalších témach v rámci dnešného trhu kože. Ak vás teda zaujímajú medicínske témy, v tomto prípade konkrétne dermatologické, tak budeme radi, ak sa k nám pridáte, aby ste si vypočuli zaujímavé rady a možno aj rozšírili svoje obzory, prípadne potom neskôr aj smerovali nejaké svoje otázky, alebo v rámci tohto rozhovoru našli odpovede na otázky, ktoré vás trápia a ktoré trápia vaše detičky, pretože sa budeme venovať detskej kože. Človek, ktorého trápi kožné ochorenie, môže trpieť bolestivými prejavmi, nechuťou, zmenami nálad. Každé ochorenie je nepríjemné a teraz si predstavte, ako kožné ochorenie môže ovplyvniť také malé dieťa. No a o najčastejších kožných chorobách v detskom veku sa budem rozprávať s docentom Dušanom Buchwaldom z detskej dermatovenerologickej kliniky. Vítam vás, prajem pekný deň. Dobrý deň. Tak, pán docent, začneme tak, povedala by som zoširoka. Aká je detská koža, čím je charakteristická detská pokožka? Tak ako vo všetkom platí, že dieťa nie je zmenšený dospelý. Čiže aj tá koža sa líši, ale zase treba povedať, že detský vek je veľmi široký pojem. My v detskej nemocnici liečíme deti od teda narodenia od 0 až po takmer 19 rokov, čiže to je široký pojem. Treba povedať, že tá koža od 2. roku života v podstate už je taká istá ako u dospelého, ale do tých 2 rokov života samozrejme tá koža je iná svojou skladbou, svojou hrúbkou, svojimi schopnosťami brániť sa vplyvom prostredia. Je náchylnejšia na vplyvy tak fyzikálne, aj chemické, aj biologické, to znamená, ľahšie sa infikuje. A sú niektoré kožné choroby, ktoré sú typické len pre tento vek. Práve preto, že tie obranné mechanizmy, aj ten imunitný systém v rámci kože teda je menej rozvinutý a preto napríklad baktériové kožné infekcie u novorodencov a u dojčiat bežia inakšie ako u dospelých. A ešte tam je jeden aspekt dôležitý, že u tých novorodencov v krvi cirkulujú látky od maminy, ktoré dostali ešte cez placentu tí novorodenci. Čiže preto aj novorodenci napríklad môžu mať akné ochorenie, také, ktoré u starších detí nevidíme až potom samozrejme od puberty, kedy sa začne tá vlastná tvorba hormónov. Takže tá detská koža, áno, do tých 2 rokov je iná, je náchylnejšia na poškodenie, to je jedno, či to je fyzikálne, chemické alebo biologické. Čiže pri tých malých detičkách sú tie obranné faktory ešte tak nedostatočne vyvinuté, preto dochádza k týmto ochoreniam kožným častejšie. Áno, presne tak. Začneme, pán docent, teda tými infekčnými ochoreniami. Aké typy chorôb tam patria, ktoré sú u detičiek tie najčastejšie? Infekčné choroby kože sú veľmi široký pojem, ako tých pôvodcovia, ktorých vyvolávajú, môžu patriť medzi baktérie, môžu to byť vírusové, môžu to byť parazitárne, ale môžu to byť aj hubové, alebo teda mykotické infekcie. Najčastejšie sú teda, povedzme, baktériové, niektoré stafilokoky, streptokoky môžu vyvolať infekciu kože u detí a potom sú to niektoré vírusy, ktoré takisto deti môžu mať. Záleží samozrejme, ako to dieťa je vystavené, pretože to je infekčná choroba, to znamená, niekde ju musí dostať. Keď nie je vystavené tomu kontaktu s tým pôvodcom, tak ju nebude mať, ale principiálne ako najčastejšie z tých infekčných baktériových je tzv. Impetigo, čo sú teda baktérie, ktoré za normálnych okolností na koži nie sú, ale pokiaľ sa dostanú na tú kožu, tak vedia vyvolať hnisavé prejavy, ktoré my označujeme ako impetigo. Nemá to nejaký slovenský ekvivalent. Ľudia to poznajú pod názvom sladké chrasty. Neviem, že teda, či je to ako ten najsprávnejší pojem, ale takto to ľudia poznajú. Takže to je impetigo, baktériová infekcia, ktorá je veľmi častá u detí a u celkom malých detí, u novorodencov má aj iný priebeh ako u starších. Práve vďaka tomu, že teda tie obranné schopnosti tej kože sú slabšie rozvinuté. Ide o veľmi nákazlivé ochorenie, ak hovoríme o impetigu. Tak u detí v akom veku vzniká? Môžeme to vidieť aj na projekcii. Ako sa na koži prejavuje, čím je špecifické toto veľmi nákazlivé ochorenie? Najprv treba povedať to, ako toto dieťa dostane. Môže dostať tú infekciu od niekoho, kto má takúto baktériu. To je jedno, či ju má na koži a potom je to priamým kontaktom koža na kožu.
napríklad mama má niekde na prste, na nechte infekciu a prenesie ju pri prebalovaní napríklad na to dieťatko. Alebo to môže byť aj dospelý človek alebo iné dieťa, ktoré má takúto baktériu niekde v hrdle a kašle. Napríklad, či to je kvapôčková nákaza, vie sa to nie priamym kontaktom, ale tými kvapôčkami pri kašli, ktoré dopadnú na kožu a tam sa tie baktérie dostanú. A tretí možný mechanizmus je, že to vlastné dieťa je tzv. Nosičom týchto baktérií. Pretože tie baktérie niekedy u dosť vysokého percenta detí, ale aj dospelých, vedia prežívať, najčastejšie to je na sliznici nosa. Bez toho, že by robili nejaké ťažkosti. Ten pacient, alebo ten človek, ktorý je to pacient, nie je chorý, ale je nosič. Nemusí mať upchatý nos, nemusí mať výtok z nosa, nemusí mať kašel, nič. Ale z toho niekedy sa stane, že detičky, ktoré si ľúbia chodiť do nosa prstami, tuto je taký ten obrázok typický, toto je teda to impetigo, ktoré si to dieťa roznieslo, pretože bolo nosičom, si to roznieslo z tej nosovej sliznice na tú kožu okolo tej pusy. A samozrejme potom, pretože to sú baktérie, ono si vie rozniesť aj prstami ďalej, čiže keď si to chytá stále a potom sa dotkne niekde inde, tak si tú infekciu môže preniesť. Dobre, keď takéto niečo vznikne, keď sa máme baviť teda, že čo s tým? Hej, záleží. Keď je celkom malý rozsah, tak to vedia zvládnuť aj rodičia sami doma, ošetria nejakým lokálnym antibiotikom, mastičkou, čo sa dá. Pokiaľ je väčší rozsah, alebo teda nie je zjavné, že o čo sa jedná, ten rodič nevie. Hej, ako keď už to má štvrtýkrát, tak už vie zvyčajne, že teda je to toto a musím dať, ja neviem, framikoin, ošetrím to a bude pokoj. Ale keď nevie, alebo teda je to veľmi rozsiahle, potom treba ísť samozrejme, buď to teda k tomu detskému lekárovi, ktorý to môže, nemusí poznať, alebo to prípadne pošle ku kožnému. No a my potom robíme také, čo sa volá, že ster, že z tej kože zoberieme tampón, pošleme to do labáku, do laboratória mikrobiologického, kde teda to necháme vykultivovať a oni nám presne povedia, že teda je to bakteriová infekcia a je to vyvolané týmto alebo iným mikroorganizmom. Je to dôležité, pretože tá liečba závisí od toho, ktorý z tých mikroorganizmov to vyvolal. Následne potom je teda liečba antibiotická. Keďže ide o infekčné ochorenie, môže sa preniesť napríklad z matky na dieťa aj opačne? Presne tak, tá baktéria si nevyberá. Presne tak, to je jedným aj druhým smerom. Presne tak. Alebo súrodenci, keď to dieťatko jedno prinesie do rodiny, tak keď sa spolu hrajú alebo spolu spínkajú v jednej posteli, tak spolu sa kúpu, tak to sa veľmi ľahko dá preniesť aj v rámci teda rodiny z dieťaťa na dieťa. Z dieťaťa na dospelého, z dospelého na dieťa, akokoľvek. Dá sa tomu vôbec vyhnúť, keď sa rodič stará o dieťa, ktoré by malo byť teda izolované s impetigom? Myslíte vyhnúť tomu, aby sa to ďalej už nešírilo v tej rodine? No, určite áno. Treba najprv vedieť, že teda čo to je. Hej, ako tá mamina, keď to nevie, tak teda potrebuje to vyšetrenie, ten lekár to povie, že teda o čo sa jedná, odporúči tú liečbu. Zásada je, že teda takéto dieťatko by sa nemalo podľa možností natesno kontaktovať s ostatnými členmi spoločnej domácnosti. To znamená, ak sa to dá zabezpečiť, záleží samozrejme od veku, že teda či vie spínkať už samo v izbe, alebo teda aspoň nie teda v jednej posteli. Čo sa týka napríklad hygieny, tak my odporúčame takéto detičky kúpať v slabo ružovom roztoku hypermangánu. Hypermangán je chemikália, ktorá má také pôsobenie ako antiseptické. To znamená, že funguje tak, že likviduje baktérie nie tak účinne ako antibiotikum, ale vie do značnej miery znížiť tú záťaž tými baktériami na kožnom povrchu. Čiže to dieťatko, keď tá mama okúpe v tom svetlo-ružovom roztoku hypermangánu, tak do značnej miery zníži to množstvo tých baktérií, ktoré na tej koži je. To je jeden aspekt. A druhý aspekt je teda samozrejme to dôkladné ošetrovanie, tak ako to bolo odporučené. Buď to teda je to len lokálne, nejaká antibiotická masť alebo krém, alebo teda dávať tak, ako je to predpísané antibiotikum celkovo. Môže mať to dieťa najrôznejšie antibiotika, záleží zase od toho, že čo je ten vyvolávajúci agens, alebo teda tá baktéria, ktorá to je. No a to samozrejme to obmedzenie toho na maximálnu možnú mieru toho kontaktu a tieto opatrenia tej hygieny a tej liečby by mali zabraniť tomu, aby sa tá infekcia ďalej šírila. A samozrejme nemalo by ísť také dieťa do škôlky, alebo teda do kolektívneho zariadenia vo všeobecnosti. Tých infekčných kožných ochorení nie je málo, čo v tejto chvíli aj demonstrujeme a ešte aj budeme demonstrovať. Tak sa posuňme ďalej. Poďme k ďalšiemu infekčnému ochoreniu, ktorým je borelióza. Tak poďme k tomu, ako vzniká, aká je tá genéza vzniku tohto ochorenia.
borelioza nie je až také časté, ale vidíme ju často a treba na ňu upozorniť, lebo to je totižto choroba, ktorá môže mať veľmi závažné dôsledky, pokiaľ nie je včas teda diagnostikovaná a správne liečená. Borelie sú zase baktérie, ktoré ale to nie je kvapôčková nákaza, to znamená, nedá sa to preniesť ani pri kašľaní, ani pri dotykom kože na kožu, ale tým prenášačom tej infekcie sú kliešte. Kliešťov je milión v prírode, kedykoľvek chodíte do prírody, tak sa veľmi ľahko môže stať, že teda ten kliešť sa na vás pristaje, alebo teda na toho človeka pristaje, pretože tak on sa živí tou krvou, tak čo má robiť? Tak nájde si niekoho a zahryzne sa do neho. A problém je v tom, že mnohé tie kliešte, nie každý, ale mnohé tie kliešte majú tieto baktérie v slinných žľazách. A oni tým, jak teda zabodnú ten sosak a pijú tú krv, tak z tých slinných žľaz sa tie baktérie dostávajú do tej kože. Ten kliešť, pokiaľ ho človek nezbadá, tak on po 2-3 dňoch odpadne aj sám, ale tie baktérie tam zostanú. A potom vzniká taký klinický obraz, alebo teda to, čo sa objaví na tej koži, to, čo my voláme ako migrujúce začervenanie, ten prstenec červený, čo tam je vidno, to je to, ako sa tie baktérie nie sú na povrchu kože, oni sú vnútri. A oni sa šíria vnútri v tom tkanive a to, ako oni postupujú, ten prstenec, ktorý sa postupne zväčšuje. Čiže to je to vidieť na tom keby to dievčatko prišlo, ja neviem, o 5 dní, tak to môže mať až niekde pri nose. Čiže tie baktérie proste sa v tej koži šíria a to je teda najlepší čas, aby tí rodičia išli k tomu doktorovi, pretože jednak teda ten klinický obraz je taký typický, že to málo kedy sa dá pomýliť a keby nie, tak či tak existuje vyšetrenie z krvi, my vieme vyšetriť protilátky proti bolériám, ktoré samozrejme, keď to dieťa je infikované, tak ten imunitný systém sa snaží brániť. A on produkuje protilátky proti tým boreliám a my vieme stanoviť tú hladinu v sére, v krvi, čo zoberieme tomu dieťatku a vieme povedať, áno, je to teda táto infekcia týmto mikroorganizmom a treba dať antibiotickú liečbu. No, samozrejme aj v tomto prípade platí, čím skôr prísť u lekárovi, tým lepšie. Napokon to aj vidíme, to sa nedá len tak prehliadnúť. Ale môžu nastať nejaké komplikácie u toho dieťatka v prípade, že prídeme trošku neskôr, alebo ano. Aké komplikácie môžu nastať konkrétne? Áno, je to tak, pretože tam ten problém je v tom, že aj bez liečby ten prstenec, on sa nejaký čas, niekoľko dní šíri, ale on potom zmizne. Čiže na tom dieťati zrazu nie je nič vidno, ale tie baktérie zostali v tom organizme. Čiže ak nebolo to dieťa včas správne diagnostikované a včas správne liečené, tie baktérie sa potom dostávajú z kože aj do vnútorných orgánov a v konečnom dôsledku v priebehu mesiacov, rokov vedia vyvolať aj celkové postihnutie, boreliózu systémovú, čo už je teda vážne ochorenie, ktoré môže postihnúť kĺby, môže postihnúť srdce a predtým je to zradné, že ten prstenec, on proste zmizne, aj bez liečby. Čiže si niekto si myslí, tak čo, má tam nejaké podráždenie z niečoho, ktoré aj tak zmizlo, tak nebudem riešiť. Ale teda, keď je tam ten údaj, že tam bol kliešť a okolo neho sa urobí ten prstenec, potom je najlepší čas teda isto dať vyšetriť, aby sa tá liečba včas nasadila, lebo môže mať, tie následky sú potom zlé. Samozrejme, nie je to hneď, je to mesiace a roky, ale tak či tak, ako tie následky sú vážne. Takže toto je záležitosť, ktorú treba riešiť. No v každom prípade to netreba ignorovať, pretože, ako ste počuli, tak tie komplikácie môžu byť naozaj vážne. Pokračujeme, pán docent, infekčnými vírusovými ochoreniami. Molusky patria medzi vírusové kožné ochorenia. Ide o nákazlivú bradavicu. Riešia hlavne mamičky toto ochorenie u svojich detí, ale môžu ich získať aj dospelí so oslabenou imunitou. Ako vzniká moluska, kde sa objavuje na koži, ako rozoznáme molusku od iných ochorení? Približme si to. Moluska poznajú predovšetkým rodičia malých detí, ktoré chodia do škôlky, pretože to je vírusové ochorenie, ktoré podobá sa bradaviciam, ale to je iný vírus, aj to inak vyzerá, aj sa to inak lieči ako bradavice. Moluska hlavne v detských kolektívoch robia také, povedzme, menšie epidémie, pretože to sa veľmi ľahko dá preniesť, ale tu je to dotykom, tu nie je kvapôčková nákaza. Hej, to nás to dotykom, aj to dieťa, keď si to škrabe, tak si to môže prstami preniesť na iné miesto. Čiže tých molúsk môže mať to dieťa, keď príde tá mama včas, má 2, 3, ale keď to zanedbá, alebo teda nevenuje tomu pozornosť, tak to dieťa môže mať po 2-3 týždňoch, môže mať rádové stovky tých molúsk.
treba povedať, že to nie je ochorenie, ktoré by to dieťa nejako ohrozovalo, myslím na zdraví celkovom, alebo ja neviem, už vôbec nie na živote. Ten vírus nie je schopný nič iné, žiadne iné tkanivo postihnúť, len kožu. Len teda je to nepríjemné, keď to dieťa, keď si predstavíte, že dieťa celé takéto bude, takéto bodkované, tak samozrejme, že v tých kolektívnych zariadeniach budú reagovať tak, ako sa dá čakať, že teda, akože, čo sem chodí také, lebo to je určite strašne infekčné, čo teda majú svoju pravdu, ale zase hovorím, neohrozuje to nejako. No, čiže ako tie moluská, oni zvyčajne sú takéto bledočervenej farby, drobné výražky, to môže mať max do 5 mm priemerne, nie sú to veľké. A oni majú v strede také veľmi typické, takú tú dierku, tam je v strede, vidno, že tam je proste také, to robia typické vírusové infekcie. Mama, alebo teda otec, už neviem, kto sa stará viacej, tak to vie to dokázať tak laicky, že keď ho tlačíte z boku, tak z neho sa dá taká pasta vytlačiť. To z bradavice ani z ničoho iného takéto nevytlačiť. Čiže to už vedia. Tie deti, ktoré to majú, tak tí rodičia to poznajú. Ide o to, že tieto moluská zvyčajne majú deti, ktoré nejakým spôsobom majú trošku, aj keď len dočasne, oslabenú imunitu. Ide o to, že teda, lebo ten vírus je relatívne veľmi citlivý na prostredie, aj na imunitný systém, takže pokiaľ je to dieťa akože v pohode s imunitou, tak to tak ľahko nedostane. Ale k tomu sa chcem dostať, že teda môžu ich byť množstva. V konečnom dôsledku, keby ten rodič mal, povedzme, že trpezlivosť, alebo nechcel proste to ísť dať riešiť, tak vo veľmi vysokom percente oni v konečnom dôsledku odpadnú aj same. Len teda môže sa to rozniesť, a už ich je príliš veľa, môže to preniesť na ďalšie dieťa, čo zase je problém. Má problém teda chodiť do škôlky alebo do kolektívneho zariadenia, pretože tam sa budú, čiže je lepšie, keď teda príde a ten lekár povie, že čo. Tých možností, tá diagnóza je klinická, my to vidíme, že teda čo to je. V najhoršom sa teda vytlačí tá pasta z toho a sa to pozrie pod mikroskopom, kde to je poznať, o čo sa jedná. Keďže ide o infekčné ochorenie, sú potrebné antibiotika alebo postačí lokálna liečba? Na vírusové infekcie antibiotika nebudú fungovať. Toto je liečba, ktorá ani tu sa nejaké vírostatika nedávajú na rozdiel od iných vírusových. Tu treba tie výražky odstrániť. A teraz tu je niekoľko možností. Buď to ten lekár odporučí preparát, ktorý je, myslím si, že voľne dostupný v lekárni, ktorý sa volá, že Molusk, ale to je v podstate len žieravina, lúh, 10% lúh, ktorý to má rozleptať. To nesie zo sebou pomerne veľké riziko. My vidíme veľmi často deti, kde tí rodičia proste nedodržia presne to, čo majú urobiť, že má ten lúh kvapnúť len na tú výrážku, že im to postieká všade naokolo a ten lúh, keď si nalejete na kožu, tak sa popálite, samozrejme. Čiže prídu teraz ešte s horším prejavom, ako bolo tie pôvodné moluska. Čiže kto to vie, fajn, ako dá sa to, ale lepšie potom je prísť k tomu kožnému doktorovi, ktorý má zase niekoľko možností. Úplne najjednoduchšie je, my máme na to taký nástroj, ktorým to vieme zoškravať. To samozrejme naráža na tú osobnosť detskú, že niektoré dieťa už keď vidí, že teda ten doktor sa k nemu blíži s niečím, to je jedno, tak začne jačať a proste nechce to. Hej, ako tam treba trošku určitú spoluprácu. My samozrejme vieme urobiť také, že to dieťa trošku pritlmíme. Hej, že nejaká analgosedácia, aby proste ho to nebolelo. Alebo to ošetríme nejakou emlou, alebo nejakým takým anestetikom lokálnym a potom sa to dá. Keď teda vidím, alebo tá mama si nepraje tento postup, tak potom je možnosť posilniť tú imunitu. Na to sú lieky, ktoré vedia tú imunitu tak posilniť, aby sa ona sama zbavila teda tých vírusov a tie moluská môžu... A je to rovnako efektívne ako to mechanické kvázi zoškrabanie? Viete, záleží, koľko ich je, ako často toto dieťa má. Ak má jedno dieťa 3 moluska, tak to zoškrabnem za 30 sekúnd a je pokoj. Ak ich má 200 a sa mu to opakuje v mesačných intervaloch stále do kolieska, tak potom je asi schodnejšia cesta dať tú imunomoduláciu. Tá je totiž to na dlhé lakte. To trvá 6 a viac týždňov, kým treba užívať ten liek a ten liek začne fungovať a nikto vám nezaručí, že to skutočne teda bude na 100% fungovať. Viete, s tými liekmi to je také, že nie všetky sú také, že ja keď mám baktériu, ktorá je na niečo citlivá, keď to dám, tak viem, že to zaberie, ale to tu na týchto vírusových až tak nefunguje. Dieťa, jedinec s oslabenou imunitou je asi v úvodzovkách najlepším objektom na takéto ochorenie vírusové. Na akékoľvek infekčné.
Áno. Toto bola moluska. Ďalším ochorením, o ktorom sa budeme rozprávať, je bradavica. Vyskytuje sa často u detí? A ak, tak v akom veku? Bradavice nie sú. Moluska sú ďaleko častejšie, násobne častejšie ako bradavice, ale samozrejme bradavice môžu byť aj u detí. Bradavice sú zase vírusová záležitosť. To je vírus, to sú takzvané tie HPV. Asi to poznajú rodičia takí, že dneska sa aj očkuje proti HPV, ale to sú iné. Tí vírusov HPV je niekoľko stoviek serotypov. Niektoré vyvolávajú bradavice, tuto vám ukážem. Toto sú bradavice, buď to teda na tej myhalnici, alebo teda to je, myslím, že brúško na palci, na nohe. To sú iné typy. A tieto HPV vírusy vedia urobiť aj tie záležitosti nie celkom príjemné na krčku maternic, hej, preto sa teda očkuje, ale to je iná vec. My sa bavíme o bradaviciach, čiže to je zase, je to vírusová infekcia. Dá sa to preniesť z človeka na človeka, aj si to vie, keď si to bude chytať, preniesť na iné miesto. Zase je to častejšie pri oslabenej imunite. Zase je to, tieto typy, ktoré vyvolávajú bradavice, nepostihujú vnútorné orgány. Čiže zase tam sa nie treba báť, že teda mi to vlezie niekam do pečenia alebo niekam. Nie, toto nie. A takisto ako moluska, aj bradavice vedia aj spontánne ustúpiť. Ako náhle, ak je tá porucha toho imunitného systému dočasná, napríklad po prekonaní nejakej ja neviem, infekcie, nejakého vírusového ochorenia typu ovčích kiahní, vtedy, hej, ten imunitný systém je trošku oslabený tým bojom s tou inou vírusovou infekciou a vtedy môže sa objaviť takéto. A keď sa to potom spamätá, ten imunitný systém sa vie už potom s tou bradavicou vysporiadať aj sám. Keď nie, máme ďalšie postupy. V tomto prípade asi nie je potrebný tekutý dusík alebo nič takéto invazívnejšie. Tu je treba tekutý. Treba, áno? No, tak som sa obávala, že či netrafím mimo, ale trafila som do čierneho. To ste dobre trafila. Tu na bradavica sa nedá odškrabnúť, tak ako sa dá odškrabnúť molusku. Bradavica je trošku iná štruktúra, to nejde tak ľahko. A tu nás zase je buď to možnosť taká, ako je pri tom molusku, to, že to odškrabnem, alebo to budem leptať tým hydroxidom. Tu na to je, my to voláme, že kryoterapia. Je to proste zmrazenie. My zmrazíme to tkanivo a to je tak, ako keď sa urobí omrzlina 2. stupňa, že sa vytvorí plusgierik. A my keď urobíme pod tou bradavicou plusgier, tak ten vrch toho plusgiera sa odlúči aj s tou bradavicou, čo ona proste odpadne. To je záležitosť niekoľko dní. Ja to musím s tým tekutým dusíkom posnežiť alebo zmraziť a tam vznikne ten plusgier, ak to je dobre urobené, vznikne ten plusgier a tá bradavica sa odlúči a je pokoj. Zase, to je procedúra, ktorá je relatívne, nechcem povedať, že bolestivá, ale je to proste cítiť. Hej, skúste si ako niečo poradiť studené. No páli to trošku, áno. Áno. Čiže potom, keď zase je to dieťa, alebo tá mamina to nechce, alebo to dieťa proste nie je schopné, ochotné to akceptovať, tak potom je zase pomalší postup a to sú tzv. Keratolytické mastičky, ktoré oni neurobia ten plusgier, ale oni ako keby šmirglovali od povrchu proste tie vrstvy tej kože a oni ho vedia ako keby úplne zošmirglovať dole, tú bradavicu. Keratolíza, ona odlučuje tie postihnuté bunky, ale to je na dlhé lakte. Hej, to sú radové, týždne, kým sa to... Čo ak sa tým detičkám objavujú často? Čo potom? Aká je potrebná liečba? Potom je na mieste zase imunomodulácia. To je to, čo sme sa bavili pri tých moluskoch. Ak ich je veľa, alebo ak sa to často opakuje. Tak samozrejme je dobré aj teda, keď je to takéto, že tam sa vyšetruje imunitný systém a dobré je vtedy, keby prišli aj teda ostatní členovia spoločnej domácnosti, aby sme ich pozreli, aby sme vedeli, že teda keď má mama na rukách bradavice, tak potom ja darmo budem to dieťa liečiť, ona mu to vždy zase prenesie. Čiže je to infekčná choroba, čiže tam treba potom vždy stále aj teda toho darcu v úvodzovkách toho vírusu preliečiť, aby to dieťa nebolo stále choré. No ďakujem pekne za takého darcu, ale v každom prípade ďalším ochorením, ktorému sa budeme venovať, je herpes. V detskej populácii asi mamičky dajú za pravdu. Je pomerne vysoký výskyt herpes simplex. Ako sa prejavuje na koži, čím je nebezpečný a čo potom tá následná liečba? Alebo pýtam sa ešte takto, čo spôsobuje herpes simplex? Herpes je vírusová infekcia. To je vírus jednoduchého oparu, po slovensky sa to volá jednoduchý opar, alebo teda herpes simplex, ktorý najtypickejšie
dospelí poznajú z toho, že to je teda na pere, hej, páli to, kto to má opakovane, vie, že to je problém. Ešte väčší problém, keď je genitálny herpes, ako v oblasti genitálu, ale tak to sa u detí až tak nie. Ale tie detičky, principiálne treba povedať, že to prvé stretnutie s týmto vírusom má zvyčajne charakter postihnutia sliznic ústnej dutiny. To je tak, by tomu hovorím, že gingivostomatitída herpetická. To dieťa má teplotu, slíni spustí, nechce jesť, bolí ho to, je to proste tie plusgieriky sú na slizniciach ústnej dutiny. To je to, keď teda to dieťa dostane, najčastejšie, že to je zase kvapočková infekcia, to nie je nejaký prenos iný, čiže najčastejšie to je teda do tej pusy. Potom, ako všetky herpetické vírusy, aj vírus jednoduchého oparu, zostane už navždy. Každý, kto niekedy mal herpes, tak ten vírus má v sebe. Ten vírus proste sa nedá vybiť. On zostane v tom organizme, len ten imunitný systém ho drží na úzde. Ale vždy, keď je nejaké, povedzme, dočasné oslabenie toho imunitného systému, tak sa on objaví. Niektorí to poznajú, že teda vždy, keď má nervy, dostane, ja neviem, gulu z matiky, alebo, neviem, rozíde sa s frajerkou, má na tej pere. Ale zase herpes nie je len na pere. Ten herpes môže byť takto na tom prste, môže byť v podstate kdekoľvek. Klasickým obrazom klinickým toho herpesu sú plusgieriky, všetky rovnaké, na jednom mieste, bolí to, páli to a trvá to aj bez liečby, trvá 7-10 dní. To potom ustúpi aj samé. Len teda je to nepríjemné, jednak to nevyzerá to dobre a jednak teda tým, že to bolí, takže tam je treba teda urobiť tú diagnostiku a liečbu. No a keď už to raz dieťatko dostane, tak ten vírus je v tele a môže sa kedykoľvek prejaviť. Presne tak, ale to máme skoro všetci. To máme všetci. To je ochorenie, ten vírus máme my prakticky. A to sú všetky herpetity, tých je veľa. Častým je aj herpetický exém. No to je problém. A toto už je teda problém. To je veľký problém, pretože to je, a to by som chcel apelovať teda na rodičov, aby vedeli o tom, že pokiaľ to dieťa má atopický exém, alebo teda atopickú dermatitídu, tak na tej koži postihnutej týmto ochorením sa ten vírus šíri úplne inakšie ako na koži, ktorá nie je atopická. A to je dramatický obraz, ktorý si vyžaduje starostlivosť na jednotke intenzívnej starostlivosti, pretože to dieťa môže umreť. Hej, to nie je také jednoduché. Takto to môže vyzerať. Vidíte, že to nie je na jednom prste 10 plusgierikov. Hej, ten kožný povrch môže byť celý takto postihnutý tými. A to je veľmi nebezpečný stav, ktorý si teda ozaj vyžaduje teda dožili liečbu virostatickú protivírusovú, ktorá teda je to na intenzívnu starostlivosť. Ako to prebieha, tá liečba? To dieťa je na jednotke intenzívnej starostlivosti a dostáva do žily virostatické lieky a plus dostáva antibiotika, aby sa zabránilo tomu, aby sa to porušenie tej kože stalo živnou pôdou pre baktérie. Na to si veľmi často ešte na ten vírus nasadnú, pretože tam je to fajn, tam to mokvá, je tam fajn živiny pre baktérie, oni si na to sadnú. Čiže tam je potom kombinované aj vírus, aj baktéria, čiže tie detičky majú kombinovanú virostatickú a antibiotickú liečbu. Ale dožili, to nestačí tam tabletky hltať. Ako dlho to trvá, kým sa dieťatko dostane do takého stabilnejšieho stavu? Je to individuálne? Ten vývoj, ako to vznikne, to sú hodiny, max dní. To ide veľmi rýchlo. Veľmi rýchlo. Jeden večer stará mama dá pusu, ktorá mala herpes na pere, pusu dieťatku na dobrú noc. Na druhý deň ráno to dieťa už má pár a v priebehu dňa môže byť celé takto vysypané. Čiže to ide veľmi rýchlo. A tam potom treba ísť a rýchlo zasiahnuť. Lekárovi a rýchlo zasiahnuť. Poďme k ďalšiemu ochoreniu, ktorým je pásový opar. Čo ho prebúdza a ako sa prejavuje u detičiek? Pásový opar, toto bol jednoduchý opar, čo sme sa doteraz bavili. Pardon. Pásový opar je vírus, ktorý, keď sa prvýkrát človek s ním stretne, tak vyvoláva ovčie kiahne. To je ten chlapček tam naľavo. To sú ovčie kiahne. Všetci to poznajú. Tí, čo boli zaočkovaní, tak to nepoznajú. Zvyčajne to ostatní poznajú. Najlepšie je, keď to prebehne v detstve, potom už dospelí s tým majú problémy. Ale zase, to je herpetický vírus. On zostane v tom organizme, takisto ako ten vírus toho jednoduchého oparu. A tento, keď sa reaktivuje, tak vzniká takýto ten obraz. To sú zase tie plusgieriky, ale úplne typicky oni idú pozdĺž jedného nervu. On sa šíri, ten vírus ide pozdĺž nervu, čiže vždy len postihne len jednu polovicu
tej danej oblasti. To znamená, nikdy nejde cez stredovú čiaru. Buď to je to v rámci, teda tuto medzi rebrami, len na jednej, od hrudnej kosti po chrbticu. Len jednu, nikdy nepôjde na druhú. Alebo na tvári. Vidíte, že to je relatívne presne ohraničené len na tú jednu polovičku. To je preto, že teda ten vírus je v rámci teda toho jedného nervu. Tie nervy vždycky idú párovo. Hej, oni postihnú len ten jeden. Výnimka potom sú osoby, ktoré majú ťažkú nejakú imunodeficienciu, a tí môžu mať potom generalizovaný zoster. Ale tu na tento pásový opár detí zvyčajne nie je to časté, ale toto oveľa výraznejšie tu nás sa uplatňuje tá porucha tej imunity ako pri tých bradaviciach a pri tých moluskách. Čo čaká dieťatko počas tej liečby pásového oparu? To je liečba virostatická, dáva sa acyklovír, záleží v akom je to rozsahu, pokiaľ je to takéto, stačí to tabletky, ale musí si byť urobená diagnóza, samozrejme, ale toto lekár pozná, to sa nedá nejako veľmi s niečím pomýliť. Dnes máme možnosti diagnostické, ktoré sú veľmi rýchle, my vieme zobrať tampon z toho plusgieríku jedného a v priebehu pár hodín máme modernými technikami molekulovej biológie, vieme to proste dokázať, že tam je ten herpes zoster vírus prítomný a vieme teda nasadiť tú liečbu adekvátnu a to v priebehu dní sa dá vyliečiť. Ale hovorím, my vyliečíme ten aktuálny prejav. My nevieme ten vírus odstrániť proste z toho organizmu. Ten tam zostane. Neviete ho dostať z toho organizmu, jednoducho tam tak je. Ale to nevie nikto, to nevedia ani vo Washingtone, ani nikde. On tam proste zostane. Poďme k kvasinkovej infekcii, kandidóze. Aká je tá príčina vzniku a existuje vôbec voči kandidóze nejaká prevencia? To sme sa dostali teda od tých vírusov teda k tým hubovým, povedzme to, ale to nie sú také dubáky, čo rastú v lese, ale to sú huby, ktoré môžu byť ako teda buď to kvasinky, alebo potom vláknité huby. Kvasinky, treba povedať, že oni sú normálne prítomné na koži aj na slízniciach. Len keď sa stane, že teda z nejakého dôvodu sa premnožia, potom môžu vyvolať ochorenie, ktoré my označujeme teda ako kandidóza, ktorá môže byť zase na rôznych miestach. Pokiaľ je to, deti majú často v puse, poznajú to, neviem, žabka, tuším to volajú rodičia, v puse také biele povlaky na slizniciach, ústrednutiny na jazyku, ktoré, to sú premnožené kvasinky. Oni tam normálne sú, len teda stane sa, že teda niečo, kde býva to často u detí, povedzme, ktoré majú cukrovku. Kde tá porucha toho, lebo tie kvasinky majú radi cukor, oni proste z toho sa živia, ale to neznamená, že každý dieťa, ktoré má kandidózu, má cukrovku, nie je to tak. Tam zase len stačí, zase sa vrátim k tomu imunitnému systému, ktorý on drží celý organizmus s nejakými výnimkami plúca, tak to nie, ale celý tráviaci trakt a celá koža, sliznice sú pokryté ako baktériami. My máme naše baktérie všade skoro, ktoré tam majú svoju úlohu. Oni robia dobre, hej? Ako sú na to, aby nás chránili pred tými zlými, ktoré môžu prísť, čiže tam sú. No ale keď sa stane, že sa poruší tá rovnováha tých dobrých baktérií a vrátane teda aj tých kvasiniek, tak tie jedny sa premnožia a potom to môže takto vyzerať, že teda to je kvasinka, tam sa dá urobiť zase tampon, kultivácia, tam sa dokáže, teda je to kvasinka, je to jedno, či je to Candida albicans alebo nejaká iná, tam tá liečba je rovnaká. Hej, pokiaľ je to len v puse, tak my máme roztoky také protikvasinkových liekov, ktoré tam máme si namotá na prst nejakú gázu, nakvapka na to ten roztok a vytrie tú pustinu tomu dieťatku. Ale kvasinky vedia urobiť aj na koži takéto prejavy. Najčastejšie to býva v priestoroch, kde nasadá koža na kožu, pod pazuškami, v slabinách. Hej, tam, kde sú dve vrstvy kože na sebe, tam je fajn teplo, je tam fajn vlhko a tie kvasinky sa tam majú veľmi dobre. A vedia takto. Toto je len dôkaz toho, že oni sú premnožené. Oni tam normálne sú. To nie sú, ja neviem, streptokoky, ktoré tam nemajú čo robiť. Tieto kvasinky tam sú premnožené. Zase tampon, diagnóza, lokálna liečba, keď je treba, je toho príliš veľa, tak je aj systémová liečba, antimykotická tabletka alebo sírupy u malých detí. A my vieme teda zase tie baktérie potlačiť. Kandidóza, ako ste povedali, patrí k hubovitým infekciám. Ja pripomínam, že sa bavíme o detských kožných chorobách, najčastejších detských ochoreniach kože. K hubovitej infekcii patrí aj svrab. Tu zohráva dôležitú úlohu hygiena.
to vás musím trošku opraviť, ako svrab to je parazit, to nie je huba. To patrí medzi parazitárne kožné infekcie, ale svrab je akokoľvek, je to také ochorenie, ktoré je považované ako, že to je zo špiny, hej, ako my sa umývame, my to akože nemôžeme mať. Dnes veľmi výrazne stúpa výskyt svrabu aj v rodinách, aj v kolektívoch, kde dodržiavajú vysoký hygienický štandard. No, ide o to, že teda to je infekcia, ktorú tam to sa nedá nejakým jednoduchým kontaktom, len koža na kožu. Hej, povedzme, jedna osoba, ktorá má tú infekciu, tak to sa nedá len tak ľahko preniesť, ale najčastejšie to je buď to nejakým oblečením alebo postelnou bielizňou. Chodíme, cestujeme, človek ako nikdy nevie, niekedy prespí v nejakom hosteli alebo proste niekde, kde teda až tak veľmi nedbajú na to, že teda po každom tom klientovi by mali vymeniť to povlečenie postelné. Čiže to je ten roztoč, ktorý tam je schopný, on prežije 4-5 dní aj mimo kože. No a keď ten človek tam leží, spí, tak on sa vie zavrtať do kože a robí takýto problém. Toto je iné, ale toto je skab. Vidíte to, že malé dieťatko, to vyzerá takto. Čo je pre nás podstatné, že takúto, keď vidím takúto, tam ako on lezie, on si robí takúto chodbičku v tej koži. Vyzerá to desivo. Čo je na tom najhoršie? Vyzerá to desivo. Samozrejme, že pre tie mámy, to dieťa to nerieši. To dieťa to rieši, pretože to strašne svrbí. Áno. To je ten problém, že teda proste si to stále škrabe. A zase potom je to zase živná pôda pre baktérie, že sekundárne sa to znovu môže infikovať baktériami, ale je to choroba, ktorá sa dá veľmi dobre liečiť. Len teda treba prísť, netreba mať nejakú hanbu, že čo povedia, že ja mám svrab. Hej, ako hovorím, to dneska my sme videli x detí z x rodín, kde ozaj je teda hygienický štandard vysoký. Na to stačí, hovorím, niekde prespí u nejakého kamaráta alebo niekde proste v nejakom hoteli. No, hotely by to nemali byť, ale stane sa. No, čiže dá sa to preniesť, ale potom dá sa to preniesť aj priamym kontaktom, ale to je vtedy, keď to donesie niekto do rodiny, niekto, ktorý bol niekde mimo, prinesiete v noci v posteli, keď spí mama s dieťaťom, alebo ja neviem, otec s dieťaťom, otec s mamou, neviem, tak sa dá tá zákožka vie preliesť toho jedného človeka na druhého. Čiže dá sa to aj takto. Ako ste povedali, je to ľahko liečiteľné ochorenie? Treba prísť na to, že čo to je. Hej. Ale hovorím, ako kožný lekár to pozná, tak ako len treba k nemu dojsť. Hej. Nesnažiť sa to liečiť nejakými, ja neviem, odvarom z lastovičíka, lebo však suseda mala také niečo podobné, tak ja to tiež dám, takže tak toto nefunguje. Hej. Ale keď teda je tá diagnóza správne postavená, tak kedysi sa liečilo také, že sírová pasta sa na to dávala lokálne, čo smrdelo, znemožilo to človeka na 3 dní, ako nemohol chodiť do roboty, nič, lebo ako musel byť celý natretý. Dneska sú prípravky, ktoré sú na večer sa natria, ráno je zdravý. Čiže, preto hovorím, dá sa to veľmi dobre riešiť, len teda oni zvyčajne prídu, lebo to svrbí, ale prídu až potom, keď už teda skúšali všetky možné masičky, čo ešte našli doma, alebo niekto im odporúčil, alebo tak. A tým pádom je potenciálne aj to, že sa ten stav môže zhoršiť. Ak teda používajú prípravky, ktoré... Lebo väčšina tých prejavov, ktoré sú na tej koži, je prejavom alergické reakcie na toho roztoča. To nie v každej tej výražke je ten roztoč. Tých roztočov je tam len pár, ale tam to je alergická reakcia na to, že bez toho to dieťa je čím ďalej, tým viac vysypané, viacej ho to svrbí, plače, nechce spať, nechce jesť, nechce nič. Ako ešte môže zmierniť rodič tie príznaky, aby sa dieťatko neškrabalo, aby bolo trošku pokojnejšie? Nemôže zmierniť, musí mu dať liečbu. Ako môže dať antihistaminíkum, nejaký fenistil, ak má doma kvapky, ale to vám nepomôže, lebo teda jemu to nepomôže, lebo proste tam to stále, pokiaľ tam bude ten zdroj tej infekcie, lebo tie kvapky antihistaminové, tie protialergické, proti svrbeniu, oni len tlmia ten vnem toho svrbenia, ale tie roztoče tam ďalej lezú. Čiže to antihistaminikum ho nezabíja, ani nič s tým neurobí, nedonúti ho odísť. Čiže jediná cesta je, ako aby bol pokoj. A čo je teraz? Zase tiež treba povedať, že to nestačí, že dovediem to dieťa k tomu doktorovi, však napíšte mi to a bude pokoj. Ide o to, že tam tá inkubačná doba je dlhá. Tá inkubačná doba je 60 dní. A zvyčajne je to v tej spoločnej domácnosti, to majú viacerí, a nie všetci majú už prejav. Má tu ten, čo bol prvý.
Ale od neho, kým sa to prejavilo klinicky, po tej dlhej dobe inkubačnej, aj keď hneď potom išli, tí ďalšie medzi tým už sú tiež zvyčajne nakazení. Čiže zásada dobrá je, keď je takáto diagnóza spoločnej domácnosti, všetci členovia spoločnej domácnosti musia byť preliečení a naraz. Ale hovorím, tá liečba je veľmi jednoduchá, veľmi komfortná, nie je s tým žiadny problém. Ale musí byť toto dodržané, musia byť samozrejme urobené nejaké opatrenia, pretože tie roztoče som povedal, že oni vedia v tej posilnej bielizni alebo niekde v papučiach alebo niekde vydržať 3-4 dní. Čiže to, čo sa dá vyperať, sa vypere. Nemusíte používať žiadny nápalm ani nič, aby ste to spálili všetko, dá sa to normálne len vyprať. A to, čo sa nedá vyprať, stačí vyložiť do nejakej tašky niekde na balkón alebo niekam von a nechať to tam 4-5 dní a tie roztoče, čo tam boli, proste zdochnú a hotovo, pokoj. Ako je to s kúpaním v prípade sfrabu? S kúpaním? Niečo sa môže. Štandardne. Ide o to, že čo má, aký má liek. Ak má to, čo sa kupuje v lekárni, hotový prípravok, tak dieťa sa večer natre, ráno sa môže okúpať aj pokoj. Pokiaľ má, pretože celkom malé deti nemôžu tento prípravok mať, celkom malé deti my stále liečíme tou sírovou pastou, tak tam oni musia byť ošetrené 3 dní a nesmú sa medzi tým kúpať. Čiže tam je ten problém. A zase treba to vedieť, hej, ako toto, keď sa snažíme to tak akože vysvetliť tým rodičom, tak relatívne málo z nich to dokáže doma správne urobiť, pretože to treba vedieť, že to dieťa musí byť natrté proste celé. Tam nie, že teda neošetrí mu, ja neviem, päty, alebo neošetrí mu, ja neviem, niekde v plienkovej oblasti tú kožu, lebo tie roztoče tam prežijú. Čiže to je treba vedieť urobiť a teraz zase treba dodržať to, že teda tie 3 dní to dieťa nesmie byť kúpané. Vždycky ho my len ošetríme každý deň a medzi tým sa nekúpe. Čiže to je dosť taký, nie je celkom komfortný spôsob, ale u tých malých detí je treba dodržať tento. Dá sa to urobiť aj počas hospitalizácie, kde to ošetrujú sestry, ktoré to vedia, ako to majú urobiť. Čiže keď to nezvládnu doma rodičia, tak sa to dá takto riešiť. Ďalšou skupinou detských kožných ochorení, ktoré sa budeme venovať, sú neinfekčné zápalové ochorenia kože. Špecifickou formou zaparenín je blienková dermatitída, objavuje sa u najmenších detí v období nosenia plienok. Keď už sa teda vyskytne, čo s ňou, pán docent? Myslím, že toto asi poznajú všetky mamičky. Určite áno. Skôr či neskôr u toho dieťatka ide o to, že toto je záležitosť, kde nie je jedna vyvolávajúca príčina. To je typicky plienková oblasť, preto sa to volá plienková dermatitída a tam je niekoľko faktorov. Tam je to, že teda pod tou plienkou je teplo, je tam vlhko, keď sa to bábätko pocíka, tak tam je moč, ešte sa pokaká, je tam aj stolica a ešte to aj trie. Čiže tam je niekoľko faktorov, ktoré spolu prispejú k tomu, že tá koža proste tým, že je taká, menej sa vie brániť aj tým fyzikálnym a chemickým podnetom a ešte aj bakteriálnym z tej stolice, tak nakoniec to vyzerá takto, že tá koža sa proste zapáli, začne to mokovať. Čo sa dá urobiť ako prevencia je, ja viem, že jednorazové plienky sú fajn, je to dobré, len netreba sa spoľahnúť na to, že tá jednorazová plienka, ktorá to ako keby všetko vsiakne do seba, že na tom rozhraní... Že suchá, aj keď mokrá, ako sa zvykne hovoriť? Presne tak, že na tom rozhraní tam stále niečo zostane. Lebo keď príde za mnou mamička a vyzlečie to dieťa a tá plienka má 2,5 kg, lebo do toho sa už 3-krát pocíkalo a ešte aj pokakalo, tak to je problém. Čiže aj ja viem, že teda cestujem niekam, nemám nejakú možnosť, šancu tak často to dieťa prebaliť, tak samozrejme. Ale je treba aj tie jednorazové treba meniť. Ďalšia vec, veľmi dobrá vec sú také tie vlhčené utierky. Hej, to, čo použijú maminy, nosia to so sebou v kabelke a ošetrujú ten zádok. Hej, niekde prebalia a nedajú to pod vodu, lebo tam proste voda nie je tečúca, alebo niečo. Zase to je fajn, ale to nerieši veľmi tieto veci. Čiže keď je možnosť, tak to dieťa vždy pri prebalení treba mu ten zádok umyť normálne pod tečúcou vodou. To je ako optimálna prevencia. Tak či tak sa to nie vždy dá. Hej, musím uznať, že... Ako optimálne by to bolo za každým toto robiť, aby sme tomu predišli? Keď meníte pokakanú plienku, vždycky musíte ten zadok umyť pod tečúcou vodou. Ak máte tú vodu. Keď ste v autobuse niekde, tak čo urobíte? Nemáte šancu. Tak použijete ten vlhčený obrúsok. Hej? Ale myslím, že autobus je nejakom diaľkovom, nie je MHD. ale čiže tam je problém. Čo môže zhoršiť plienkovú dermatitídu?
V čom napríklad robia mamičky chyby? Zhoršiť môže to, že teda sa tomu nevenuje dostatočná pozornosť a tá koža detská, ona vie, tam sa vedia urobiť až vriedky. Normálne sa tam urobia defekty na tej koži a to už je potom problém to liečiť, lebo to je taká relatívne veľmi citlivá aj na naše možnosti liečebné oblasť, kde teda ja tiež nemôžem dať čokoľvek, hej, na tú citlivú detskú kožu špeciálne do tejto oblasti, ktorá ešte navyše je krytá tou plienkou. Čiže keď už takéto niečo je, optimálne, keď to dieťa doma, nechať ho na voľno, bez plienky. Hej, nechať ho niekde, keď leží, tak pod neho niečo podložím, aby to proste nebolo v tom uzavretom priestore tou plienkou. A samozrejme tá liečba, ktorú ten lekár predpíše. Seboroická dermatitída je takisto časté zápalové ochorenie kože. Čo je spúšťačom, ako prebieha? Seborická dermatitída je ochorenie, ktoré má také dve... Toto poznajú zase mamičky. Asi možno, že nie v takomto rozsahu, ale každá druhá mamička vyčesáva z tých vláskov také tie žlté šupinky mastné, nejakým olejčekom a potom to vyčesáva. To je v podstate reakcia kože na prítomnosť niektorých kvasiniek, ale to nie sú také kandidy, ktoré vyvolávajú tú kandidózu. Toto sú iného typu kvasinky, čo nie je podstatné tu teraz rozoberať aké, ale ide o to, že seborická dermatitída je typické ochorenie novorodenského a dojčenského veku, potom zmizne a potom môže v puberte, až keď ten človek konštitúčne je seboroik, že tvorí viacej kožného mazu, vtedy sa objavia seborická dermatitída a plus teda jej komplikácie typu akné napríklad. Ale u tých malých detičiek ide o to, že na tej koži sú tie kvasinky a tie kvasinky sa živia kožným mazom, ktorý na koži je. A to, čo som povedal, že u toho dieťatka v tej krvi sú ešte tie hormóny materské od pôrodu. Oni sa samozrejme postupne odbúrajú, ale tie hormóny dráždia tie mazové žľazy, aby produkovali ten maz kožný a tie baktérie, respektíve tie malacezie, tie kvasinky lipofilné sa tým živia. Preto tým sa oni pomnožia a robia takýto nález. Tie hormóny materské sa odbúrajú v priebehu pár mesiacov a toto zmizne. Ale keď teda mamina príde s tým, že ju to trápi, že takto to vyzerá, tak my máme na to prostriedky, teda, aby sme to nie je infekčné, hej, tam nie sú, že my to nepovažujeme za infekčné ochorenie vyvolané tými kvasinkami. Tie kvasinky tam normálne bežne sú, len majú príliš veľa toho, čo jesť pod vplyvom tých hormónov. No a čo s tým potom ďalej teda? No, pokiaľ je to takto, my vieme dať proti kvasinkovú liečbu lokálnu. Tie šupiny my vieme rozpustiť a vyčesať napríklad z tých vláskov, alebo to vieme odstrániť samozrejme z kože, ktorá nebýva to často takto na tom čele, ako vidíte od toho bábätka. Tak máme na to prostriedky, ktoré my to vieme odstrániť a vieme potlačiť aj tú zápalovú zložku. Čiže to je, len hovorím, to nie je ochorenie, že toto dieťa už teraz na celý život bude mať, čo je zase iný prípad, asi sa o tom budeme baviť, ešte atopické dermatity. Keď to má malé bábo, tak potom to má pravdepodobne, že to bude mať veľmi dlho. Tieto seborické dermatity to nemajú. Alergické choroby kože, k ním patrí žihľavka, taký veľmi široký pojem, by som povedala. Je akútna a chronická, v akom veku vzniká a prečo? A jej klinické prejavy sú naozaj dosť pestré, ale k tomu sa určite ešte dostaneme. Tak ako si povedala, žihľavka je veľmi široký pojem. Niektoré z nich sú alergické, pretože ten jedinec, ten pacient je na niečo alergický a to každý môže mať niečo iné. Niekto je alergický, na arašidy, niekto môže byť alergický, na mlieko, niekto môže byť alergický niečo iné. Zvyčajne sú to potravinové veci, ale môže to byť aj záležitosť nejakej baktérie. Čiže tých možných zdrojov, tých alergénov, ktoré vyvolajú takýto výsev, je množstvo. Ale ten obraz klinický je vždy rovnaký. Všetci poznáte, keď sa poprhlíte na žihlave alebo vás poštípe komár, to je presne to, čo je jedna tá žihlavka. A keď ich je veľa, tak sa to volá teda ako choroba. Nie je to vyvolané tým, že by to dieťa spadlo do žihlavy. Hej, ako to je záležitosť vnútorná, teda do toho organizmu sa dostali tie alergény a tak toto vyzerá. Je to ochorenie, ktoré je typické svojou prchavosťou, no to sa mení v rámci dňa. To dieťa môže byť ráno celé vysypané, a po obede nemusí mať nič. Ale to neznamená, že už je pokoj. Na druhý deň ráno zase môže mať. Čiže to je také tou prchavosťou typické. A druhé také ten klinický prejav, že to zase veľmi svrbí. To dieťatko. Tak ako keď vás štípe komár, tak to proste to svrbí. No, čiže to sú
to sú prejavy alergické, môže to bežať akútne, niekedy, ale to nebýva tak často. U detí má tá žihlavka chronický charakter, to znamená, že beží dlhšie ako 6 týždňov. To znamená, že ten pacient, on sa sype tými prejavmi aj viac ako 6 týždňov. To je potom teda chronický. Tam je totiž to niekedy je problém prísť na to, že čo to vyvoláva. Tých možných zdrojov je strašne veľa a niekedy to sú kombinácie, ktoré vy môžete vyšetrovať, samozrejme my vyšetrujeme, ale tiež vy neviete vyšetriť všetko. Vy neviete nejakým spôsobom z krví alebo s nejakými testami prísť na to, že teda ktorá kombinácia akých troch rôznych vecí, keď sa stretnú náhodne, vedia vyvolávať takýto tento výsev. Čiže tá žihlavka má problém s tou liečbou takú, že odstrániť tú príčinu. Pokiaľ je to zjavné, keď vám povie ten pacient, alebo tá mama, že vždycky, keď zje kukuricu, tak sa vysype, no tak to je jedna vec, tak dajte mu kukuricu. To je relatívne jednoduché. Pokiaľ sa na to nepríde, potom na mieste sú lieky, to, čo sme sa bavili pri tom svrabe, o tom, čo potláčajú to svrbenie, hej, antihistaminika, koprivka sa lieči antihistaminikami, respektíve nie, že koprivka ako taká, ale tie jej prejavy. A samozrejme sú dneska už aj moderné prostriedky biologickej liečby koprivky, ale to je, myslím, že na iné fórum, to teda nemusím robiť. Ale máme proste možnosti liečiť koprivku aj skutočne modernými monoklonálnymi protilátkami. Keď už je taký problém, že to nezaberá na antihistaminika, nezaberá to nič a ten pacient sa stále sype, tak máme ešte ďalšie možnosti. Ja pripomínam, že na trhu kože v tejto chvíli hovoríme o najčastejších detských kožných ochoreniach. No atopický ekzém, veľmi často skloňované ochorenie, boj na celý život a tento ekzém má naozaj dosť markantný vplyv na kvalitu života dieťaťa. Ide o dedičné ochorenie alebo ochorenie, ktoré je podmienené slabou imunitou? To ochorenie má takú veľmi komplikovanú cestu, ako vzniká. Zohráva tam úlohu aj genetika. My keď sa spýtujeme tých rodičov, keď prídu s takýmto dieťatkom, že či má niekto v rodine nejaké alergické iné ochorenie, veľmi často nájdeme. Nájdeme buď to teda atopický ekzém u starého otca, alebo nájdeme bronchiálnu astmu, alebo nájdeme len sennú nádchu. To všetko sú ochorenia, ktoré sú tým istým mechanizmom tej nadmernej reaktivity imunitného systému sprostredkované. Čiže genetika tam má svoj vplyv, ale nie je to všetko len o genetike. Lebo aj keď obidvaja rodičia majú tú genetiku, majú povedzme atopickú dermatitu obidvaja, nie všetky ich deti musia ju mať. Je tam síce vysoké riziko, viac ako 75%, ale nie všetky, čiže genetika nie je sama o sebe len tým rozhodujúcim. Ďalším je ešte to, že teda je porušená, tá koža má inú štruktúru a iné obranné schopnosti ako človeka, ktorý nie je atopik. No a ten imunitný systém, to nie je, že oslabený, ten imunitný systém je naopak. Tomu sa hovorí, že tá imunita je hysterická. Ona funguje oveľa viacej, než by mala, než by zodpovedalo tomu dráždeniu. Lebo tie deti, to je princíp odpovede na alergén. Alergén je veľmi často neškodná látka, pretože, ako čo, ja viem, kukurica, ako takému, čo nie je na ňu alergicky, nerobí nič. To nie je niečo, čo by teda bolo a priori zlé. Ale keď sa vyvinie tá imunitná odpoveď voči tej kukurici, ktorá je nadmerná, lebo tú kukuricu nie treba likvidovať. A imunitný systém sa ju snaží zlikvidovať. Preto tvorí tú nadmernú odpoveď, ktorá vedie potom takému tomuto klinickému obrazu tých atopických ochorení a dermatity alebo ekzém je jedno z nich. Ako odlíšiť atopickú dermatitídu od takej, povedala by som, bežnej krátkodobej kožnej reakcie? Atopická dermatitída má svoje klinické znaky. Tá diagnóza je podporená aj nejakými laboratórnymi ukazovateľmi, je podporená teda tými údajmi od tých rodičov, čiže a podľa toho, ako to vyzerá. Čiže to všetko je postavené na poskladaní takej mozaiky tej kliniky a tých laboratórnych. Je to jednoznačne odlíšiteľné v absolútnej väčšine prípadov už len z toho, čo mi tí rodičia povedia a čo ja vidím na tom dieťati. Niekedy si pomôžem tým laboratóriom, ale tam to sa nedá veľmi pomýliť. V detskom veku sa dá pomýliť, v dočenskom, myslím, s tou seboroickou. Tam to môže byť podobné. Ale tam je iný typ toho ošupovania. Tá seboroická tak veľmi nesvrbí. Tá seboroická nemá v tej rodine tie iné. Čiže tam diagnóza je postavená na klinike a to nie je problém to diagnostikovať. Oveľa väčší problém je prísť na to, že čo tomu dieťaťu robí zle, čo je pre neho ten alergén. A samozrejme potom treba rátať s tým, že to je ochorenie, ktoré
je chronické, dlhodobé. Hej, ako ochorenie typu, pretože tam je tá genetická zložka. My tie gény zatiaľ, kým nemáme genovú terapiu, nevieme vymeniť. Hej, oni tam proste zostanú. A vždy, keď sa ten človek, my ho vieme z toho aktuálneho klinického stavu zhoršenia, my ho vieme dostať. Bude fajn, nemusí mať kožu zapálenú. Ale keď sa zase stretne s tým niečím, čo mu robí zle, tak sa zase takto skončí. Čiže je to ochorenie na teda dlhé trate. Ale zase treba povedať, že už máme dobrú správu, že teda dnes už máme niekoľko liekov, ktoré zase spadajú do tých modernej skupiny tých biológií, alebo teda monoklonových protilátok a teraz najnovšie aj tabletiek, ktoré skutočne veľmi dobre liečia, vedia udržať toho pacienta prakticky bez ťažkostí, len zase je to liečba, ktorá je na dlhodobá, rádové roky. Hej, to nie je také, že 2 týždne a som vyliečený, pokoj. Ako sa starať o pokožku takéhoto dieťatka? Čo je pre neho prospešné? Čo by mal rodič vedieť? Aké základné, relevantné veci? Prospešné sú také, pretože to je, na tú kožu sa ľahko zase baktérie dostanú sekundárne, čiže sa kúpe v tom hypermangáne, v tom svetlo-ružovom roztoku, čo je to antiseptikum, aby sa tam tie baktérie nemnožili, ktoré tam aj tak sú, tie stafilokoky zlaté. Druhá dôležitá vec je hydratácia tej kože, pretože tá koža tým, že má porušenú tú štruktúru, tak strašne stráca vodu, je suchá. Tie detičky sú úplne jak rašpla, úplne suchú majú tú kožu, čiže my im predpisujeme také hydratačné externa, ktoré keď sa ošetrí, oni držia vodu v tej koži. Čiže tá koža, a tým sa aj obnovia tá funkcia tej bariéry, že neprepúšťa tak ľahko zvonku tie alergény, ktoré môžu byť, nemusí to byť všetko len potravinové alergény, tie alergény môžu byť aj pele napríklad. Hej, tie detičky, keď ide s tými mamina na prechádzku, niekde na rozkrytnú tú lúku, tak sa môžu veľmi zhoršiť, lebo proste tie pele si sadnú na tú kožu a vedia to drážiť. Čiže je tam tá otázka teda tej antisepsii, je tam otázka tej hydratácie, je tam otázka diety, pretože sú mnohé potraviny, o ktorých my vieme, že v absolútnej väčšine, aj keď každý pacient má svoju vlastnú sadu alergénov, ale sú potraviny typu kaká, alebo jahôd, alebo máku, ktoré v absolútnej väčšine prípadov robia zlé orechy. Že teda my a priori neodporúčame, aj keď teda nebola dokázaná práve u toho konkrétneho pacienta, tak odporúčame ako takú dietu nedráživú z tohto pohľadu. Viete, lebo to je ako keď zakážete malému dieťaťu orechy, tak sa mu nič nestane, akože v pohode. Trošku iné je, keď tam je podozrenie na mlieko, keď zakážete mlieko, alebo teda odporúčite nekonzumovať mlieko tomu bábätku, tak to je problém, lebo to mlieko je základná zložka výživy, čiže tam to musíme riešiť nejakým iným spôsobom, ale takáto tá nedráždivá atopická dieta bez tých častých alergénov je tiež dôležitá. Hovorili sme o tom, že atopická dermatitída je beh na dlhé trate. Napadá mi v tejto súvislosti to, čo sa hovorí pri psoriáze, ja viem, to je úplne iné ochorenie, že je liečiteľné, ale nevyliečiteľné. Platí to aj v tomto prípade, alebo je možné, že z toho dieťa, tak povediať laicky to poviem, vyrastie? Je možné, že vyrastie. Ale tá choroba nezmizne, respektíve tie prejavy klinické zmiznú, ale tá predispozícia, že teda sa to znovu môže zopakovať, tam stále trvá. To znamená, že to dieťa alebo ten pacient aj do dospelosti môže byť aj radové aj roky bez ťažkosti. Ale vždy bude mať tú kožu typickú, takú citlivejšiu a keď sa teda stretne s tým nejakým z tých svojich alergénov, tak môže, aj keď mal už medzi tým 10 rokov pokoj, to stále ako keby driemalo v tej koži ten zápal, taký, ktorý klinicky sa neprejavuje ešte, ale je tam. Že môže znovu vzplanúť, čiže nedá sa to vyliečiť v zmysle toho, že teda ja som bol atopik ako dieťatko a som z toho vyrastol a už to nikdy mať nebudem. Tak to nefunguje. A čo je ešte zlé, zvyčajne tých atopických chorób je niekoľko. Oni sú tým istým mechanizmom vyvolané a okrem tohto zápalu kože môže byť zápal na sliznici nosovej, to sú tie senné nádchy, alergické nádchy a v tom najhoršom prípade aj na sliznici dýchacích ciest a to je bronchiálna astma. A veľmi často sa len ten jedinec mal ako dieťa ten exém, z toho exému môže ako keby vyrásť, to znamená, nemusí mať ďalej tie klinické prejavy, ale naopak sa to prejaví potom tým, že to väčšie dieťa alebo už mladý dospelý začne mať problémy s tým nosom, s tou nádchou alergickou, alebo teda aj bronchiálnu astmu. Čiže tam sa ako keby len prehodil ten cieľový orgán toho zápalu z kože na dýchacie cesty. Čo patrí do takej podpornej liečby, aby to dieťatko sa cítilo o niečo lepšie? Mnohí hovoria, že je potrebné more.
okrem mora nejaká iná alternatíva, napríklad kúpeľná liečba, či v tomto prípade to neplatí? Kúpeľná liečba je jednoznačne indikovaná u takýchto detí. Je to teda diagnóza, ktorá je hradená z verejného zdravotného poistenia, čiže tie deti majú nárok, chodia do smrdákov, ale oni berú až od 6 rokov vyššie, to sa netýka malých detičiek, čiže kúpeľná liečba určite. Ale všetky tie zásady tej životosprávy, čo som hovoril, od toho kúpania cez tú hygienu, cez tú hydratáciu, cez tú dietu, všetko, to je samozrejme celý ten komplex, zodpovedajúca liečba tak, ako to predpíše ten lekár a samozrejme je teda aj to, tá kúpeľná liečba je svoje, aj teda robí svoje aj prímorská, samozrejme to veľmi závisí teda od ekonomických možností, hej, toho koho, ale aj to, my máme dobré informácie o tom, že keď idú s takým dieťatkom k moru v lete, tak ono potom 2-3 mesiace nemusí mať vôbec žiadne ťažkosti, že to pomôže. Tam je zase niekoľko aspektov, to nie je len tá slaná voda, je to aj to prostredie, je to aj tam, že tam je kľud, aj tí rodičia nemusia chodiť do roboty, majú kľud, není tam stres, veľa vecí tam je v hre, ale čiže to nie je len to, že teda more, hej, ako je komplex záležitosti, ale vie to veľmi pomôcť, čiže aj toto je. No a potom samozrejme, keď už je dokázané, že na čo je to dieťa alergické, tak tomu sa treba vyhnúť, pokiaľ sa to dá. Vy sa neviete vyhnúť, keď je niekto alergický na pel brezy, tak proste má smolu, má ten marec, apríl, keď kvitne breza, má problém, pretože to je tu všade, to lieta vo vzduchu a s tým dobre, ako je teoretická, veľmi teoretická možnosť v tom čase ísť, čo ja viem, do Tatier, kde to ešte nekvitne a potom sa vrátim naspäť, keď tu už to odkvitne a začne to kvitnúť tam, ale tak to není praktická možnosť. No pred mnohými alergénmi sa nedá utiecť. Presne tak. Ak teda ide o stravu, to je trošku už iná téma, tam sa vieme vyhnúť tomu, čo nám robí zle. Poďme k ďalšiemu ochoreniu, pán docent, a to je kontaktný ekzém, aby sme toho ešte postíhali, čo treba. O aké ochorenie ide? Kontaktný ekzém je niečo podobné ako teda atopická dermatitída, len tu na ten alergén je taký, ktorý príde bezprostredne do kontaktu s kožou. To nemajú samozrejme len deti, to je záležitosť aj u dospelých. To, čo my vidíme najčastejšie u detí, toto asi si viete predstaviť, čo bolo tamto pôvodné, ten drak, či čo to je kobra, či čo, to vidíme my veľmi často. Tie deti uprosia tých rodičov niekde v Grécku alebo niekde, kde sú, proste ja chcem taký obrázok henov. Oni mu to nakreslia tou henou, ako teda dočasná tetováž, ktorá by tam mala optimálne byť mesiac a potom sa ošúpe s kožou a zmizne. No len problém je v tom, že tá hena obsahuje v sebe chemikáliu, ktorá je veľmi výrazný kontaktný alergén. A keď to dieťa si vyvinie precitlivosť na ten kontaktný alergén, tak potom v tom mieste, kde mal to nakreslené, sa urobí takýto zápal, ktorý môže ísť až do jaziev. Že on tam miesto dočasnej čiernej tetováže bude mať na celý život jazvu. Dobre, bude to síce drak, ale asi to není nič príjemného. Takže to je kontaktný ekzém. Proste alergická reakcia na niečo, čo prišlo do kontaktu bezprostredného s kožou. Toto sú farby na vlasy. Veľmi často dievčatka od už 15-14 ročné už začínajú vymýšľať, už si chcú zafarbiť vlasy, to je jedno, či na čierno, alebo na zeleno, alebo na nejako. A mnohé z tých, aj tých farbných šampónov a tých farieb na vlasy vedia obsahovať kontaktné, aj keď by to, ako podľa predpisov, ktoré sú, samozrejme, nemôže prísť do predaja látka, ktorá je jednoznačne kontaktný alergén, ale to je veľmi individuálne. Ten jedinec môže aj na minimálny obsah tej látky vyvolať ten kontaktný ekzém. Čiže tým ja nechcem teraz povedať, že sa predávajú farby na vlasy alebo šampóny, ktoré sú už a priori zlé. Ako oni musia prísť veľmi prísnym, viete, kým to ide do predaja, veľmi prísnym vyhodnotením. Ale teda aj takto môže To je to, čo vidíme najčastejšie, henu a farby na vlasy. Ale to môže byť nikel, chróm, kobalt, čokoľvek. A čo s tým lokálna liečba pomôže? Isté, ale zase to je len lokálna liečba, ktorá potlačí ten prejav. Hej, tak on nesmie prísť do kontaktu už opakovane, už keď má jazvu, tak s tým už nič. Ale to nevždy končí jazvou. Hej, zvyčajne tam je zápal plus gieriky, ktorý sa zahojí a je pokoj. Len už nesmie prísť druhýkrát do kontaktu s tou látkou, čiže treba ho vytestovať, aby sa prišlo na to, že čo bol u neho ten alergén. My to vieme, nalepíme na chrbát takú sadu kontaktných alergénov a to sa potom odčíta. My vieme prísť na to, že čo mu robí zle. A s tým teda, pokiaľ je to taký alergén, ktorému sa dá vyhnúť, je to fajn. Len nie vždy sa to dá. Ten problém je, ja neviem, nikel, čo je veľmi častá
látka, ktorá vyvoláva kontaktný ekzém, že nikel máte všade. Nikel máte v kľúčoch, v mincách, v kľúčkách, všetko, kde obsahuje proste ten kov, čo je dosť veľký problém. Čiže tam je otázka, že teda čo ďalej. Ja som videl pracovníkov, ktorí, keď robia napríklad v pokladni, tak preto sú niekde v pokladniach už len hádžu, tí zákazníci hádžu mince do takých automatov, neberú to tí pokladníci, aj preto však aj mnohých aj už na Slovensku sú také tie automatické pokladne, si sami to ako vybavíme. Samozrejme, pokiaľ človek platí kartou, tak to je o inom, ale keď platí mincami, tak to je... Teraz pomerne široká téma, tá sa týka nielen detí, ale aj pubescentov, aj dospelých, a to je akné. No, akné je ochorenie, ktoré je ako v detskom veku veľmi vážny problém, pretože už som povedal, že akné môžu mať aj novorodenci, ale to je akné, ktoré je dočasné, je to preto, že tam sú tie pohlavné hormóny od mamy ešte. Tie zmiznú, tam to nie je problém. Problém je potom, keď to začne v puberte, keď začne ten jedinec produkovať svoje vlastné hormóny a je teda, povedzme, konštitučne seborík, že má zvýšenú tendenciu viacej toho mazu, trošku iné zloženie toho kožného mazu a sa tam pomnožia tie baktérie a ten klinický obraz potom je, viete, aký, všetci poznajú akné, tam není treba to nejako moc ukazovať. Hej, to sú takéto, no, len, a tam, to chcem ale povedať, že to je vek, ktorý je, ako, to je ochorenie, ktoré toho človeka nezabije. Akné. Nevyzerá to dobre a je to zlý vek. Hej, zoberte si dievčence 15-16 ročné, teraz vyzerá takto, tak určite to na jej kvalite života nepridá. Hej, oni sa začnú strániť kolektívu, začnú proste zle. No, ale zase už treba povedať, že aj na akné máme lieky, ktoré vedia veľmi dobre pomôcť a netreba sa len ako schovávať pod nejakú, ja neviem, jak sa to volá, maskara, či... Make-up, áno. Make-up, alebo niečo tohto typu. Lebo mnohí to práve, že takto ja skrývajú a neriešia ten proces. Robia to tak, že sa to snažia to proste zamaskovať. Áno. Hej, lebo to aj im povedia rodičia alebo starí, však to ja som to mal, z toho vyrastieš. To nie je také jednoduché. Hej, na tú citlivú psychiku v tomto období, to je veľmi, si myslím, že vážny problém. A ako my vieme liečiť, vieme pomôcť prakticky každému, veľmi výrazne. Takže je škoda potom ako depríza nepodrobiť sa tie liečby. No a aká je tá liečba teda u tých maličkých detí, potom u tých väčších detí? Tam je asi dosť diferencovaná tá liečba. Isté, že ako záleží, aký závažný je ten stav. Toto je akože ťažké akné. Hej, sú jednoduché formy, kde stačí lokálna liečba. Lokálna liečba, ktorá buď to odstraňuje také tie, čo my voláme, že komedóny, také čierne bodky, hej, ktoré sú poupchávané pory. No, čiže to sa dá odstrániť nejakým benzovým peroxidom. Potom tam zohrávajú svoju úlohu baktérie, čiže antibiotika lokálne, v roztokoch liehových. Potom, keď nie, tak potom sú retinoidy lokálne, to zase sú masičky. A keď nefunguje tá lokálna liečba, ktorá je odstupňovaná, čo sa týka tej síly účinnosti, podľa toho, ako to vyzerá klinicky, tak potom je systémová liečba. A tam najúčinnejší teda je retinoid systémový, ktorý dokáže urobiť skutočne veľmi, veľmi veľké služby a veľmi vie pomôcť. Je možné, že teda tá pleť sa úplne prečistí a človek záleží, sa vylieči, alebo je to relatívne? Záleží, kedy ten pacient príde. Ak vtedy príde až keď už má jazvy, s tým už nenarobí nikto nič. S tým potom možno vie nejaký CO2 laser, vedia to zbrúsiť, hej, niekde na nejakej plastike alebo kde. Ale naše možnosti liečenia, my vieme tie zápalové prejavy. Čiže ide o to, aby prišli včas, kedy sa teda tá liečba dá ešte nasadiť a je účinná. Už keď sú tam jazvy, s tým už ťažko niečo my urobíme. Poďme ešte k jednému a vzhľadom na čas poslednému ochoreniu, ktorému sa budeme venovať, a to je areátna alopécia. To je taký zvláštny názov, zvláštne pomenovanie, ktoré možno málo komu niečo povie. Tak aká je charakteristika tohto kožného ochorenia a prečo sa vôbec vyskytuje? Čo je za tým? Možno takto, keď to ľudia uvidia, tak vedia, ložisková plešivosť, sa to tuším volá správne po slovensky, neviem. Je to ochorenie, ktoré je veľmi typické pre detský vek a zase je to nič také, čo by to dieťa nejako ťažko zdravotne postihlo. Proste nemá vlásky na jednom mieste. Problém je v tom, že tie vlásky veľmi často postupne vypadávajú stále viacej a viacej. Máme detských pacientov, ktorí majú kompletne vypadané vlasy. Máme pacientov, ktorí majú vypadané aj obočie, aj riasy, majú aj sekundárne ochlpenie, že komplet všetko.
Čo teda je problém? Ako chlap, no dobre, tak je Jul Brynner a neviem kto, až takí, ktorí proste nemali vlasy a boli sexy aj tak, ale a špeciálne u dievčat, ako je to veľký problém. A je to ochorenie, kde zase je tých možných faktorov, ktoré sa podieľajú na jeho vzniku strašne veľa. Môžu to byť nekorigované zrakové chyby, môžu to byť nejaké ložiská chronické infekcie, môžu to byť veľmi vážne psychické faktory. Tam zase psychika hrá veľkú úlohu. My často nenájdeme nič také, čo by sa dalo nejako laboratórne alebo vyšetrením toho dieťaťa dokázať, ale keď ho pošleme k detskému psychológovi, ktorý je erudovaný, vie sa s ním porozprávať, tak on príde na to, že tam je niečo, že proste je tam nejaký problém v škole, v rodine, medzi spolužiakmi, proste niekde. Nejaký problém, kde to dieťa ten stres proste pretaví do takej reakcie, že mu začínajú tie vlásky vypadávať. Čiže my vieme zase snažiť sa nájsť tú príčinu, čo sa dá, pokiaľ sa dá, nie vždy sa dá, ale keď sa dá, tak snažiť. A potom je druhá vec, že my sa snažíme stimulovať tie korienky, lebo tie korienky vlasové tam zostali. Len proste tie vlásky ako také sú vypadané. Čiže tie vlásky vedia dorásť. To nie je choroba, ktorá by bola taká, že to už tam navždy zostane. Hej? Oni vedia dorásť, len teda musia mať takú liečbu, ktorá bude tie vlasové korienky stimulovať. Tak ja vám veľmi pekne ďakujem za rozhovor. Bolo tu naozaj veľmi plnohodnotné rozprávanie. Som zaň veľmi, veľmi vďačná. Ešte než sa rozlúčime, tak avizujem ďalšiu tému v rámci tohto ročného trhu kože. A tou témou bude, aký vplyv majú omega-3 a 6 mastné kyseliny na zdravie pokožky. Rozprávať o tom bude Saša Polcl a moderátorkou bude Lele Tarbuk-Zemanová. Ja som sa rozprávala s docentom Dušanom Buchvaldom. Ďakujem ešte raz veľmi pekne, prajem pekný deň.